Študenti z katedry kulturológie aj tento rok pripravili besedu z cyklu Kultúrne potulky. Ako už býva tradíciou, súčasťou besedy je vždy známa osobnosť, ktorá nejakým spôsobom ovplyvnila kultúrne dianie na Slovensku. Tento rok prijala pozvanie Emília Vášariová. Známa herečka porozprávala nielen o svojej práci pedagogičky na Vysokej škole muzických umení, ale aj o pôsobení na divadelnej a filmovej scéne. Spomenula si aj na svoje začiatky, ktoré neboli vôbec ľahké. Herečky sú sprosté, takže vy nemôžete byť, hej. Tak budete čítať, budete veľa čítať. Takže dávali nám lekcie títo chlapci. Oni boli naozaj, oni študovali dramaturgiu. Takže keď sme nevedeli, tak nás odpisovali, tak my sme sa strašne snažili, aby sme pôsobili, že sme v podstate na ich úrovni a že s nimi ideme. Emília Vášariová sa o kultúrnych potulkách vyjadrila pozitívne. Ocenila, že aj vďaka študentom sa kultúrne dianie na Slovensku môže zlepšovať. Tak vždy rada idem medzi študentov, vysokoškolákov, lebo vlastne, hoci som nikdy nemyslela, že budem učiť, ale je to povolanie, ktoré mňa napĺňa, takže som bola rada, že som prišla medzi vás a že som sa vlastne mohla trošku dozvedieť, čo všetko študujete. Čím viacej takýchto katedier bude na Slovensku, ktoré budú trochu nie len na ekonomiku dbať a ekonomické čísla plniť, ale že sa budeme zaujímať o kultúru a budeme ju šíriť všetci, kde len môžeme. Na Slovensku treba to ako soli, tak je to pre mňa také veľmi milé a vďačné poznanie. Vám držím palce a želám všetko dobré. Na pódiu sa počas besedy predstavila aj speváčka Martina Kertésová s kapelou. V ich spracovaní odznela okrem iných aj rusínska balada. Podujatie organizovali študenti v rámci predmetu projektovanie kultúrnych aktivít. Počas realizácie sa stretli aj so situáciami, ktoré ich prekvapili. Malo to veľmi veľký prínos, hlavne pre mňa. Naučili sme sa pracovať jednak v kolektíve a naučili sme sa veľa nových skúseností. Boli sme sami prekvapení z toho, aké je to náročné, čo všetko treba vybaviť, aby všetko dopadlo tak, ako to dneska dopadlo. Pre mňa to malo taký prínos, že som si to vyskúšala, ako sa to všetko organizuje, že proste aj moderovala som vlastne prvýkrát v živote teraz, takže to bolo tiež zaujímavým. Prácu študentov koordinovala Veronika Moravčíková, ktorá predmet vyučuje. Musím povedať, že sa nám tohtoročné kultúrne potulky rodili pomerne ťažko a komplikovane, okrem toho, že sme mali problém nájsť vhodný termín na samotnú realizáciu tohoto podujatia, tak tiež sme zápolili aj s rôznymi organizačnými problémami, ale myslím si, že študenti sa s tým veľmi pekne popasovali takto po podujatí. Ja naozaj už mám skôr také pozitívne myšlienky, takže sa veľmi, veľmi z toho teším. 9. ročník kultúrnych potuliek bol prínosom nielen pre divákov, ale aj pre študentov, ktorí získali cenné skúsenosti. Pre Mediálne centrum FFUKF, Viktória Záčeková. Dovidenia. Dovidenia.